Ahojte. Asi čakáte klasické zhrnutie Star Citizen Live, na ktoré ste zvyknutí. Tento raz ale nebudete počuť Fénixa, pretože nemal čo zhrniať a viac menej všetko dôležité ste počuli už od nášho Jareda v jeho týdnu ve Star Citizen. Tam sa Jared pokúsil vysvetliť to, ako prebieha vývoj v Star Citizene. A práve tomuto sa budeme v tomto videu venovať. Ja som Jared a toto je nový segment, ktorý som sa práve teraz rozhodol vymyslieť. Diskusie s diskom, diskové detaily? Neviem. Ak to nebude fungovať a nebudeme to opakovať, tak vlastne meno ani nepotrebujeme. To, o čom chcem teraz rozprávať, je niečo, čo je občas trochu nepochopené. A je to niečo, čo sa volá build system. A áno, takto vyzerá moje písmo. Build system je spôsob, akým robíme peče. Je to miesto, odkiaľ všetky peče pochádzajú. Pretože každý peč, každý build pochádza z miesta, ktoré voláme game dev. Je tam niekoľko rôznych vrstiev, niekoľko rôznych persistentných vývojových prostredí. Skúsim ich vyjadriť týmito čiarami. Táto. A táto. A táto. A táto. Túto nazveme game dev. Túto nazveme staging alebo príprava. Táto sa bude volať vydanie. A táto bude live. Toto sú 4 rôzne persistentné prostredia, ktoré vždy máme. Vyše 90% našich vývojárov pracuje niekde v rámci týchto 4 rôznych prostredí. Game dev je prostredie, kde máme všetko. Je to miesto, kde sa stretávajú asety a kód a je to vlastne taký základ, kde sa všetko buduje a kam sa všetko zase vracia, keď je hotové. Príprava je miesto, kde sa vytvárajú asety. Je to miesto, kde sa tvorí 3D art pre lode, alebo sa tam tvorí set armoru, prípadne sa tam tvoria outposty alebo stanice. Všetci ľudia, ktorí sa podieľajú na ich tvorbe, zvyčajne trávia väčšinu času práve v príprave. Je to preto, lebo game dev je celkom nestály. Pretože tu sa tvorí všetok nový kód a veci sa tam veľmi často menia. Všetky asety tam spolu kolidujú a kontrolujú sa. Neustále sa pridávajú a odoberajú podľa toho, na čom sa aktívne pracuje. Preto nechceš pracovať v game dev, ak nemusíš. Príprava je relatívne stabilné prostredie, kde môžu výtvarníci pracovať na svojich veciach. Vydanie je miesto, kde veci pokračujú. Taká brána, kde vývoj postupuje. V podstate je príprava stabilnejšia ako game dev, ale vydanie je stabilnejšie ako príprava. Je to miesto, kde dávame veci, keď už sú pripravené na vydanie. Ono je to celé kúsok komplikovanejšie, ale toto je tá najviac zjednodušená verzia, aby sme nemuseli ísť do všetkých detailov, lebo by sme tu boli do zajtra. Tak ma hádam, nezavraždí niekto napríklad z DevOps, ktoré tu nespomeniem. No a nakoniec máme live. Live prostredie je v podstate priamy obraz toho, čo sa aktuálne nachádza na live serveroch pre hráčov. Je to miesto, kde môžeme testovať a upravovať veci bez toho, aby sme boli priamo s vami na serveri. Odtiaľ zvyčajne prichádzajú rôzne hotfixy a podobné drobné úpravy. Takže ak sa všetky asety vytvárajú v prípravnom prostredí, kde sa vytvárajú všetky tie featurey? No, featurey sa tvoria v niečom, čo voláme feature streamy. Takže si tu nakreslíme niekoľko takých feature streamov, ktoré v nejakom bode vychádzajú z game dev. Povedzme, že toto je cargo. Salváč. Ale to model. Toto je ale len malá ukážka, pretože máme tucty takýchto feature streamov. Aj Squadron 42 je v podstate len obrovský feature stream. Ale všetko od persistent entity streamingu cez server meshing a mnoho ďalších. Všetko sú to v podstate len feature streamy. Takže to, čo sa stane v priebehu vývoja, napriek tomu, že pracujú v samostatných vetvách, z času na čas niečo zapíšu nazad. Napríklad si povedia, že cargo funguje a páči sa nám, tak si ho zapíšeme do game dev. Popri tom aj letový model niečo zapíše. Aj salváč niečo zapíše. A tieto veci pôjdu do game dev. Popri tom si ale aj sami niečo zoberú. Napríklad povedzme, že je v salváč niečo, čo sa zapáči ľuďom od karga a povedia si, že to sú tiež. Toto sa deje v rôznych bodoch a v rôznom čase,
podľa toho, ako si myslíme, že niečo funguje alebo je užitočné. Takže takáto výmena informácií prebieha neustále. Takže aj keď sú oddelené, tak medzi sebou stále komunikujú. Je to otvorený priestor ideí. A toto predávanie a odoberanie dát volajú check-ins. Takže ako si môžete predstaviť, ako by sme toto rozšírili na 40 alebo 50 takýchto streamov, tak dokáže byť game dev celkom bláznivý. A v skutočnosti to je ešte horšie. Alebo lepšie, ak máš rád herný vývoj, ako ho mám rád ja. Pretože príprava tiež z času na čas niečo zapíše a pošle to dole do game dev, napríklad ak robia loď na salváč. Tak si občas potrebujú pozrieť, ako pokračuje vývoj na salváč mechanike, čiže si tiež veci zoberú k sebe. Takže ako som vravel, ak si predstavíte ďalších 40 alebo 50 rôznych streamov, tak všetci všetko kombinujú v tomto veľkom guláši, ktorý voláme Game Dev. Tu nájdete tie najšelenejšie bugy, aké si ani neviete predstaviť. Raz sme pár z nich ukázali v halloweenskom špeciále v roku 2019, ak si to ešte pamätáte. Tu pracuje aj väčšina nášho Q&A, pretože pamätajte, že Q&A sú hrdinovia. My ale pracujeme na štvrtočnej báze vydávania, takže musíme v rámci Game Dev urobiť fázu, ktorú voláme stabilizácia. Píšem ju ako STAB. V rámci stabilizácie v podstate vezmeme všetky tieto veci, ktoré medzi sebou kolidujú a zastabilizujeme ich čo najviac, ako je to možné. Popri tom ale robíme vec nazývanú vylúčenie, ktorú popíšem ako X. Táto sa týka vecí, ktoré boli zapísané, ale ani zďaleka nie sú pripravené ako celok. To sú veci, ktoré by nemali byť súčasťou daného patchu, alebo aj nasledujúceho patchu. To je to, o čom je staggered development. Robíš na niečom, o čom nevieš, že nejaký čas nebude v hre, ale aj tak musíš robiť zápisy. Pretože sú ďalšie týmy, ktoré potrebujú časti tvojej práce. A vylučovanie je o tom, že sa veci, ktoré nie sú pripravené pre vydanie, odsunú nabok. Všetko ostatné sa zastabilizuje a to je to obrovské bláznivé obdobie, kedy sa pýtate, kedy už pôjdeme do evokaty. Tak vtedy sme zvyčajne v tejto bláznivej fáze. Keď sa dostaneme do bodu, že všetko nejako funguje, aj keď to nie je perfektné, vylúčime všetko, čo tam nemá byť a dostaneme tam všetko, čo tam byť má. A vytvoríme vetvu. Ako príklad použijeme minulý rok, takže to nazvíme 317x. Takže vytvoríme vetvu 317 niečo. 317 niečo sa teraz stane týmto potrubím. Vezme obsah, ktorý je v Game Dev, dostane ho do prípravy, keďže niektoré veci z Game Dev nikdy neboli súčasťou prípravy. Tam sa na tom chvíľu pracuje, aby sme sa uistili, že to tak funguje a tie najhoršie bugy sú vyriešené a potom sa to pohne do fázy vydania. Predstavte si to ako brány. Takže ak niekto niečo dokončí a rozbije ostatné veci, tak sú od seba oddelené a rozbije sa iba game dev. Podobne je na tom príprava, kde sa nejaké veci zachytia a nerozbijú veci vo fáze vydania. Aj keby sa našlo niečo, čo rozbije game dev, prípravu a aj vydanie, tak to nerozbije live. Takže to sú také brány, ktoré chránia vývojárov, aby mali do určitej miery stabilné prostredie. Zatiaľ stíhate, hej? Nevidím vaše reakcie, ale tak dúfam, že všetci stíhate. Takže z tohoto vytvoríme patch 317.0. To je to, čo ide najskôr do evokaty, PTU a nakoniec do live. Ďalej z toho výjdu aj čiastkové patche 317.0, 317.1, 317.2 a tak ďalej. Tieto sú vnímané ako menšie patche, ktoré majú menej obsahu, menej kódu, menej zmien oproti hlavnému nultému patchu. Technicky, procedurálne, mechanicky, na to nie je vlastne žiaden dôvod. Je to iba o plánovaní a vydaní. My plánujeme vydať 4 patche za rok, ak je to reálne možné a určili sme si, že hlavný patch je tento 0. patch, tak tam dáme najviac vecí, ako je to možné. Ak si dobre pamätám, tak minulý rok pred Fleet Weekom bol 317.1 a v ňom boli Halley a Scorpius a veci okolo toho. Tak ak si to pamätám správne. Takže to, čo sa zvyčajne stane je, že keď vydáš hlavný 317 patch, použiješ čiastkové patche na opravu bugov a potom sa vrátiš nazad.
No a zatiaľ, čo sa tam pracovalo, tak v týchto jednotlivých bezpečnostných vrstvách práca stále pokračovala. A títo ľudia stále zapisovali svoje veci. Po celý čas. Pretože práca sa nezastaví. O tom je staggered development. Práca sa proste nikdy nezastaví. To znamená, že predtým, než ideme do ďalšieho štvrtočného peču, čo bude 3.18 niečo, budeme potrebovať ďalší stab. Ďalšiu stabilizačnú a vylučovaciu fázu. Samozrejme, je tam niekoľko výnimiek, napríklad je tu ďalšia čiara, main, ktorú vynechávam. Ale toto je v podstate fundamentálne vysvetlenie toho, ako build systém funguje. Niektoré featurey sú ale väčšie ako iné a niektoré sú komplikovanejšie ako iné, v závislosti od toho, čo sa snažíte dosiahnuť. Môže zabrať táto stabilizačná fáza viac času. Ak si pamätáte list od Chrisa z minulého roka, tak pridávame najväčšiu feature za veľmi dlhé obdobie, nazývanú PES. A my sme chceli dostať PES do game devu, tak skoro, ako to len bolo možné. Pretože kým je tam dole, tak do toho ostatní nemôžu zahrnúť svoju prácu. Takže minulý rok bolo pre nás najpodstatnejšie dostať PES do game devu, tak skoro, ako to len šlo. A nakoniec sa nám to aj podarilo. PES sme tam teda dostali. Na druhej strane, ak tieto všetky veci dokážu urobiť celkom veľký guláš, tak si ľudia, ktorí nás pravidelne sledujú, možno vedia predstaviť, ako tento guláš dokáže destabilizovať PES a tým pádom aj stabilizačné obdobie zaberie viac času. A keďže sme to očakávali, tak sme sa minulý rok rozhodli, že miesto toho, aby sme išli od apríla, teda dubna bez paču a čakali až na 3.18, tak sme sa rozhodli, že urobíme ďalší patch. Preto sme vzali čo najviac štandardného obsahu, ktorý bol dostatočne dobrý, aby sme nemuseli ísť znovu do stabilizačnej fázy. Že to všetko hodíme do vetvy 3.17. Preto sme vzali vrak Reclaimera, rozpadnuté outposty, Snake Pit, planetárny Naomesh, 8 nových vesmírnych restopov, nemocnicu na Grimhexe, hangáre a všetky tieto ostatné veci a vzali sme ich rovno z game devu priamo do vetvy 3.17. Keďže PES by všetku túto stabilizáciu urobilo veľmi náročnou. A mali sme pravdu. PES je obrovská zmena pre hru, aj keď sme dúfali, že to nezaberie až tak dlho. Takže to, že je niečo čiastkový patch, tak to nehovorí nič o kvalite alebo množstve práce, ktoré bolo vykonané. A keďže si vážim prácu ľudí, ktorí tvrdo pracujú, tak ma naozaj trápi, že sa niektorí ľudia tvária, ako keby sa patch 3.17.2 vôbec nerátal. No a teda každopádne, keďže tento rok tu máme ďalšieho chlapca nazývaného Server Meshing, tak tu urobíme znova niečo podobné. Zatiaľ, čo sme pracovali na vetve 3.18, tak sa veci v game devu celkom nakopili. Skúsime urobiť niečo podobné a miesto toho, aby sme medzi jednotlivými pečmi vždy čakali na stabilizačnú fázu, tak ju obídeme a budeme vkladať veci rovno do vetvy 3.18. A to všetko popri tom, ako budú týmy spracovávať všetko toto dole. A vďaka tomu budeme schopní vydávať štvrtročné peče, zatiaľ čo sa budeme snažiť stabilizovať veci pod tým. V podstate sa budeme snažiť robiť veci rozumnejšie. Samozrejme, niektoré veci sú závislé od iných a preto sa nemôžu objaviť skôr. Napríklad Salvage a Cargo vyžadujú PES, preto sme ich nemohli do hry dostať skôr a podobne sú na tom veci, ktoré vyžadujú Server Meshing a tie budú musieť počkať na ňo a výjsť až s ním. Na druhej strane je množstvo vecí, ktoré nepotrebujú čakať. Takže áno, videl som niektoré komentáre o tom, že 3.19 je len 3.18.1, aj keď sa tam pridávajú veci ako prerábka Lorvillu. Tak som si teda myslel, že by pomohlo sa pozrieť trochu do zákulisia, keďže si nepamätám, či sme to predtým už vysvetľovali a ak áno, tak sa mnohé zmenilo. Tak ďakujem, že ste si ma vypočuli pri prvom a možno poslednom diskusnom okienku Diskusia s diskom a dúfam, že som nenahneval niekoho na internete a uvidíme sa znova pri ďalšom videu. Majte sa.